Hovorí sa, že sa vám pred smrťou premietne celý život. Mne nie. Mne sa premietlo len tých 7 minút. 7 minút, počas ktorých som vedela, že už nikdy neuvidím svoju mamu. 7 minút, kedy sa dvere zabuchli a môj osud bol spečatený v byte číslo 210. Volám sa Jasmine Pace. Kým moja rodina prestierala stôl na deň vďaky vzdania, niekto iný používal môj telefón, aby im posielal falošné správy. Niekto iný sa pozeral do očí mojej matky, aby jej klamal. A kým ma hľadali v každom kúte mesta, ja som bola bližšie, než si ktokoľvek dokázal predstaviť. Bola som zamknutá v tme, v oceľových putách. Toto nie je len príbeh o vražde. Je to príbeh o tom, ako ma môj vlastný vrah balil do kufra. Zatiaľ, čo s kamarátmi hral videohry. Pripravte sa, pretože to, čo odhalilo modré svetlo v jeho spálni, zmenilo tento prípad na najhoršiu nočnú moru Tennessee. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Mala som 22. Ten vek, kedy máte pocit, že svet je len veľké ihrisko a vy sa práve učíte pravidlá hry. Volali ma Jazzy. Bola som tá, ktorá vás vždy privítala objatím a smiechom, ktorý bol nákazlivý. Bola som tá, ktorá rozdávala rady a milovala bez podmienok. Raz som si dala vytetovať spiacu pandu. Mama sa ma pýtala, prečo práve ju. Povedala som jej, že ma vždy rozosmeje, keď sa na ňu pozriem. Dnes majú moji najbližší priatelia rovnakú pandu na svojej koži, aby sa mohli usmiať, keď sa na ňu pozrú a spomenú si na mňa. Milovala som život tak veľmi, že som ho videla v každom stvorení. V svojich 4 mačkách, smiechu mojich neteri, v snoch o tom, akou matkou raz budem. Bola som tá, ktorá nikdy nepálila mosty. Tá, ktorá vás objala, keď ste to najviac potrebovali. Moja sestra Gaby hovorila, že som bola briliantná. Možno áno. Až do tej osudnej noci. Bývala som u rodičov, študovala som na vysokej a ako každá baba v mojom veku, a ja som hľadala niečo viac. Hľadala som lásku. Dnes sa už nechodí na tancovačky. Dnes si lásku listujete v mobile. Scrollujete, pozeráte fotky a dúfate, že za tým modrým svetlom displeja je niekto, kto vám porozumie. Keď som stretla Jasona, vyzeralo to ako začiatok modernej rozprávky. Tiež mal 22, tiež študoval na univerzite v Tennessee. Viete, keď ste mladí, veríte na princov. Veríte, že ten očarujúci úsmev na profilovke je skutočný. Chvíľu som si myslela, že som ho naozaj našla. Že on je ten, s kým budem objavovať celý svet. Ale pravda je taká, že niekedy tie najkrajšie príbehy prinášajú najhoršie nočné mory. V utorok 22. novembra som odišla z domu. Naposledy. S Jasonom sme si predtým telefonovali 1 a 11 minút. Dlhá doba na to, aby ma presvedčil, že mu môžem veriť. Skončila som v jeho byte na Tremont Street. A tam sa to začalo. Tá zvláštna clona klamstiev. Mojej mame a bratovi odišla správa, že zostávam u kamarátky Emmy. Že neprídem na deň vďaky vzdania. Ale ja by som to nikdy neurobila. Nikdy. Rodina bola pre mňa všetko. Mama to vedela. A cítila, že sa niečo deje. Polícia spísala záznam. Ale moja mama, tá nemohla len sedieť a čakať na postupy. Nespala. Vlastne nespala celé dni. Vzala výpis mojich hovorov a začala vytáčať každé jedno číslo. Jedno po druhom. Až kým nenarazila na neho. Na Jasona. Študent informatiky. Mama mu zavolala priamo pred policajtmi. Jason znel pokojne. Povedal, že ma nevidel celé dni. Povedal, že náš posledný hovor trval len pár minút. Tvrdil, že nevie, kde som. Lenže mama držala v rukách ten papier, ktorý neklamal. Volali sme spolu 71 minút. Jason nebol len náhodná známosť zo zoznamky. Bol to posledný človek, ktorý počul môj hlas. A teraz klamal o každej jednej sekunde, ktorú sme spolu strávili. Viete, aký je to pocit, keď vám niekto povie, že sa nič nedeje. Ale vy cítite, že vám pod nohami horí celá zem. Polícia krčila ramenami. Je dospelá, možno len potrebuje čas.
Ale mama a otec cítili, že to nie je v poriadku. Keď vás systém sklame, musíte sa stať detektívom vy sami. Moja mama našla tú poslednú stopu v telefóne. Nebola to správa. Bola to moja poloha. Poslala som ju o 2:18 ráno. Nikdy som nič také neurobila. Rodičia išli presne tam, kam ich tá bodka na mape viedla. Na Tremont Street, k bytu číslo 210. Susedia si pamätali hluk. O 2:15 ráno počuli rany. Keď moji rodičia vošli do toho bytu, nebol to domov. Bola to scéna, ktorú niekto narýchlo upratal. Meno na dverách? Jason. Otec našiel moju malú cestovnú tašku položenú na kuchynskej linke. Ako by som si práve odskočila do kúpeľne. Ale v zásuvke stola tam ležal môj vodický preukaz. Moje kreditky. Veci, bez ktorých by žiadna 22-ročná žena neodišla. Polícia prišla znovu. Pozreli sa, prehodili pár slov so susedmi a odišli. Moja mama sa však nezdala. Vracala sa tam ako levica. Brala notebooky, mobily, iPod. Hľadala ma zatiaľ, čo otec prehrabával kontajnery vonku v mraze. Boli ochotní zašpiniť si ruky od odpadkov. Len aby našli aspoň kúsok mňa. 2 dni potom, čo som zmizla, sa na mojom Facebooku objavil príspevok, že oslavujem deň vďaky vzdania. Pridávala som fotky, videá, ale moja kamarátka Emma hneď vedela, že niečo nie je v poriadku. Boli to staré videá zo Snapchatu. A tá fotka? Moja selfie v spodnej bielizni? Nikdy by som nič také nezverejnila. Keď mi Emma zúfalo písala, prišla odpoveď, že potrebujem čas o samote a aby mi dala pokoj. To neboli moje slova. Jason sa stal majstrom v kradnutí identity. Už predtým to robil. Kradol telefóny, vydával sa za iných. Teraz ukradol môj život a snažil sa ním manipulovať cez moje vlastné sociálne siete. Moja mama sa ale nevzdala. Sledovala moje auto cez aplikáciu. Keď ho našli na Mountain Creek Road, bolo prázdne a zamknuté. Mama si však všimla jeden detail. Sedadlo vodiča bolo posunuté úplne dozadu. Ja som merala 175 cm. Ten, kto z môjho auta vystúpil naposledy, bol oveľa vyšší. V tú noc, 2:15 ráno, susedia počuli krik. Bolo to zúfalé hlasné buchnutie a volanie o pomoc, ktoré malo všetko zmeniť. Jeden zo susedov urobil to, čo by mal urobiť každý. Zavolal na políciu. Prišli. Stáli pred tými dverami, ale nikto neotváral. Vrah predsa neotvorí dvere a nepovie áno, tu som, poďte ďalej. A viete, čo urobila polícia? Odišla. Odišli preč a nechali ma tam. Len 3 minúty potom, čo som v tom zúfalstve poslala mame moju polohu. Keď sa všetci dostali konečne do toho bytu, mňa tam nenašli. Ale polícia nakoniec prišla s luminolom. A ten odhalil pravdu, ktorú sa niekto snažil umyť. Jason ten byt vyčistil. Vyniesol smeti, umyl podlahy, kúpil si v drogérii čistiace prostriedky, ktoré tam nehybne ležali v taške na gauči. Ale krv, tá sa nedá len tak ľahko vymazať. Pod tým modrým svetlom môj príbeh ožil v hrozivých farbách. Obývačka, spálňa, kúpeľňa, všade bola krv. Na stenách, v škárach dlaždic, na koberci. Bolo jej tam toľko, že nebolo pochýb o tom, čo sa tam stalo. Na podlahe boli úlomky rozbitého skla. Zvyšky zápasu, ktorý som prehrávala, zatiaľ, čo svet vonku spal. Môj vrah si myslel, že je múdrejší ako všetci ostatní. Ale kamerový záznam od suseda ho zachytil v stredu ráno. Práve vtedy, keď odchádzal z bytu, aby preparkoval moje auto, snažil sa zakryť. Mal šatku okolo hlavy, slnečné okuliare a rukou nervózne šmátral vo vrecku. Neskôr sa vrátil v chirurgickej maske, s pravou rukou obviazanou čiernou látkou. Kým ma rodina hľadala, Jason chodil nakupovať. 2 fľaše peroxidu, obväzy, lieh, balík papierových utierok. Kupoval si arzenál na to, aby zo sveta vymazal moju krv. Ale každá jedna účtenka, každý záber z bezpečnostnej kamery obchodu bol len ďalším klincom do jeho rakvy. Dopravné kamery ho videli. Aplikácia v mojom aute ho videla. Všetko do seba zapadal. Najhorší záber prišiel o 6. večer. Z budovy vyšla tá jeho prekliata biela mikina.
Na videu vidieť, ako niečo za sebou ťaha. Veľký, ťažký kufor. A v tom kufri som bola ja. Kým moja mama prestierala stôl a čakala ma. On ma nakladal ako nepotrebný náklad do auta. O týždeň neskôr ho našli u rodičov v Nolanville. Keď mu nasadzovali puta na pravej ruke a nohe, mal stále rany. Jazvy po našom zápase. Stopy potom, ako som bojovala o svoj dých. Opakoval stále dookola, že nechce hovoriť. Nechcel hovoriť, pretože si v tej izbe už pripravoval svoj príbeh. Polícia našla v izbe jeho čierny batoh a v ňom niečo, čo vyráža dých. Ručne písané poznámky. Scenár jeho klamstiev. Písal si body. Videl som ju naposledy 19. novembra. Mala súdny zákaz voči bývalému. Bola bezdomovkyňa. Dokonca si zapísal klamstvo, že moja mama je alkoholička. Snažil sa zo mňa urobiť niekoho, po kom nikto nebude pátrať. Ale tie poznámky boli len dôkazom jeho chladnokrvnej kalkulácie. Neplánoval len môj koniec. Plánoval zničiť aj moju povesť a moju rodinu. Jason si ma chcel nechať. Nie ako človeka, ale ako svoju trofej. Detektívy v jeho puzdre na okuliare našli moju SIM kartu. A v jeho mobile našli moju poslednú fotku. Stála som v kúpeľni. V tú noc, keď ma zabil. Bol tam aj zoznam správ, ktoré mi posielal ráno po tom, čo ma pripravil o život. Pýtal sa ma rôzne otázky, hoci vedel, že už mu na ne nikdy neodpoviem. Celý ten čas sa snažil vytvoriť digitálnu hmlu, aby zmiatol všetkých, ktorí ma milovali. Aj keď išiel do Walmartu, vzal môj telefón so sebou. Dve zariadenia sa hýbali ruka v ruke, hoci ja som bola už len tieňom v jeho byte. Pohyby tých telefónov nakoniec políciu priviedli k brehu rieky. Bol 1. decembrový deň. Voda bola studená a tichá. A tam, v tráve, našli ten kufor. Ten istý, ktorý Jason ťahal po parkovisku v tej svojej bielej mikine. Keď ho otvorili, našli ma. Bolo to brutálne. Bola som zabalená v 3 vreciach na odpadky. Ale to nebolo všetko. Bola som spútaná. Moja pravá ruka k členku, lakte k nohám. Jedna reťaz bola pretrhnutá. Do poslednej sekundy som bojovala. Do posledného dýchu som sa snažila roztrhnúť tie okovy a vrátiť sa domov. Pitva ukázala 60 rán. 60 krát použil na mňa nôž a pritom mieril na srdce. Zatiaľ, čo sa svet dozvedal o mojej smrti, Jason hral svoju vlastnú hru. Viete, čo robil, kým som ležala mŕtva v jeho spálni? Písal inej žene na zoznamke. Svojim kamarátom posielal správu, či si nezahrajú nejaké videohry. Písal, že len potrebuje doupratovať byt. To doupratovanie bolo odstranenie zvyškov po mne. Použil moju SIM kartu, aby sa nabúral do môjho bankového účtu. Ukradol mi identitu, peniaze a nakoniec aj život. V januári 2025 sa začal súd. Všetci čakali na klamstvá o nevine, ale jeho obhajca urobil niečo šokujúce. Jason sa priznal, že ma zabil. Zrazu to ale nebola brutálna vražda, ale zabitie v afekte. Skúsili zo mňa urobiť agresora. Vymysleli si príbeh o vine, o tom, že som naňho žiarlila a napadla ho rozbitým poharom. Povedali porote, že Jason len reagoval, keď ma 60 krát bodol kuchynským nožom, ktorý mal náhodou položený na nočnom stolíku. Vraj som ho vyprovokovala k takej reakcii, ale porota sa nemusela spoliehať na svoju predstavivosť. Videli ten kufor, videli tie puta. On chcel, aby ma videli ako labilnú dievčinu, ktorá nezvládla žiarlivosť. Jasonov obhajca stal pred porotou a snažil sa im nahovoriť, že tie putá na mojich rukách a nohách boli len výsledkom paniky. Vraj ma bodol v sebaobrane a potom v záchvate hrôzy ma spútal do klbka, aby som sa zmestila do kufra. Ale potom na lavicu svedkov posadili Courtney. Bola to žena, ktorá ma ani nepoznala, no v tú noc sa stala jediným svedkom môjho konca. Hovorila, že to bolo okolo 2:00 ráno, keď ju zobudil krík. Bol to ženský hlas. Ten zvuk ju vytrhol zo spánku tak prudko, až okamžite siahla po telefóne, aby zavolala políciu. Courtney počula všetko. Počula tie slová, ktorým v tej chvíli nerozumela.
no cítila z nich smrť. A potom prišiel ten zvuk. Zvuk naháňačky. Rýchle, ťažké kroky. Nezneli ako kroky jedného človeka. Znelo to, ako by v tom malom byte niekto bežal doslova o život. Smerom k chodovým dverám. Ja som neútočila na neho s pohárom vína. Ja som bežala k dverám. Snažila som sa dostať von, na chodbu, do bezpečia. Chcela som utiecť z toho pekla, ale Jason tam bol skôr. Ten nôž na nočnom stoliku bol nástroj, ktorý ma zastavil práve vtedy, keď sa moje prsty dotkli kľúčky. Jasonov obhajca sa snažil hodiť vinu na mojich zúfalých rodičov. Chcel povedať, že moji rodičia, keď prišli do toho bytu, tak hýbali nábytkom. Snažil sa naznačiť, že moja mama, ktorá v šialenom strachu o svoje dieťa brala z bytu notebooky a hľadala stopy, snáď tie dôkazy podstrčila. Snažila sa z Jasona urobiť obeť, že to bolo všetko len nejaká kontaminácia miesta činu. Potom predstúpil súdny lekár. A v tej chvíli sa všetky Jasonove klamstvá rozpadli na prach. Pitva zistila, že som bola napadnutá 60 krát. Ale takmer všetky boli na jednej strane. Lekár to povedal jasne. Nebola som útočník. Bola som schúlená do klbka, na zemi, v tej najzraniteľnejšej pozícii, akej sa ľudská bytosť môže ocitnúť. Snažila som sa chrániť si srdce, kým nado mnou stál s nožom. A tie puta? Jason tvrdil, že mi ich dal až po smrti, aby som sa zmestila do toho kufra, ale lekár mu odporoval. Tie okovy mi na ruky a nohy nasadil, kým som ešte žila. Jason ma nespútal preto, aby ma odpratal. On ma spútal, aby ma mohol nerušene popraviť. Mala som rány len na ľavej ruke, ktorou som sa snažila odrážať údery. Práva ruka sa nehýbala. Bola pripútaná k môjmu telu. Môj otec Travis sa v súdnej sieni musel pozerať vrahovi do očí. Musel počúvať, ako spochybňujú čestnosť mojej mamy. Jason mlčal. Počas celých 6 dní procesu sa neodvážil pozrieť pravde do očí. Jeho obhajoba sa preto pokúsila o posledný zúfalý manéver. Spochybňovali tie púta. Tvrdili, že ak by som žila, keď mi ich nasadzoval, mala by som na zápestiach odreniny. Snažili sa porotu zmiasť škornami na plachte. Ale veda a čas ich usvedčili z každého jedného klamstva. Povedal, že sme celé hodiny pili víno a potom ma vyprovokovali notifikácie zo zoznamky. Lož. V mojej krvi nenašli ani kvapku alkoholu a jeho zoznamka. Experti zistili, že za celý deň mu neprišlo ani jedno oznámenie. Žiadne pípanie, žiadna hádka, žiadne iné ženy. Ale najsilnejším dôkazom sa stalo tých 7 minút. Keď susedka Courtney počula krík, počula aj, ako sa dvere bytu číslo 210 silno zabuchli. To som bola ja. To bol ten moment, keď som si uvedomila, že z tejto pasce nie je úniku. A viete, čo som urobila v tom najväčšom terore? Poslala som tú polohu svojej mame. 7 minút som bojovala, kým ma spútal. 7 minút som mala v rukách telefón a namiesto volania o pomoc, ktoré by už aj tak neprišlo včas, som mame poslala poslednú mapu k môjmu telu. Prokurátor to povedal jasne. Nebolo to rýchle. Nebol to záblesk hnevu. Bol to čas, keď si Jason mohol kedykoľvek vybrať, že prestane. Mal 7 minút na to, aby ma nechal odísť. Namiesto toho má 60 krát bodov. Bol uznaný z vraždy 1. stupňa. Ten deň v súdnej sieni stála proti sebe prosba o milosť a krutá pravda o mojom konci. Moja mama a otec si prešli peklom. Jasonovi obhajcovia sa snažili porotu presvedčiť, že ich vstup do bytu zničil dôkazy. Ale porodcovia neskôr povedali niečo, čo ma hreje aj tam, kde som. Nezáležalo na tom. Už vedeli, že ma zavraždil. Nič iné nebolo dôležité. A potom prišla chvíľa, kedy sa rozhodovalo o Jasonovej budúcnosti. Jeho matka plakala. Cez tlmočníka prosila o šancu, aby sa jej dobré dieťa mohlo raz vrátiť domov a reštartovať svoj život. Jeho právnik hovoril o vykúpení, o ľudskosti, o tom, aby mu dali nádej, že ako 73-ročný starec raz uvidí slobodu. Chceli preňho milosrdenstvo. Ale porota sa pozerala na fakty a ich verdikt bol jednomyselný. Dostal do živote, bez možnosti podmienečného prepustenia.
Vražda bola označená za ohavnú, krutú a zahrňajúcu mučenie nad rámec smrti. Jason nedostane svoju šancu na reštart. Nikdy nevyjde von. Zostane tam, kde ma on sám uväznil. V tme a izolácii až do svojho posledného dychu. Moji rodičia teraz bojujú ďalej. Podali žalobu aj na jeho rodičov, ktorí ho skrývali a dávali mu peniaze, kým oni v zúfalstve hľadali svoje dieťa. Ľudia o Jasonovi hovorili, že bol zvláštny. Jeho matka na súde tvrdila, že nikdy neprejavoval násilné sklony, že nemal žiadne psychické problémy. Ale matky vždy vidia len to, čo vidieť chcú. Keď za ňou prišla moja rodina a zúfalo sa pýtala, kde som, Jason jej do očí klamal. Nič neviem. A keď mu na dvere zaklopala polícia, prvá vec, na ktorú sa jeho matka opýtala, nebola, že kde je to dievča, ale pýtala sa, či majú zatýkač. Jason mal povesť, ktorá mala byť varovaním. Keby som ju ja vtedy poznala. Jeho starí spolužiaci ho opisujú ako niekoho, kto nerozumel ľudským citom. Vytváral si falošné profily. Kradol identity, aby sa infiltroval do ich životov. Predstieral, že je kamarát, len aby bol na blízku. A potom som prišla na radia. Jason ale na zoznamkách používal fotky iného chlapca, Taylora. Taylor bol nevinný človek z TikToku, ktorý netušil, že jeho tvár slúži ako návnada pre vraha. Jason si vyberal fotky, kde mu nebolo vidno poriadne do tváre. Taylor potom musel výjsť s pravdou von, aby očistil svoje meno. Musel ukázať svoje doklady, aby dokázal, že on nie je ten netvor. Keď sa na to pozriem spätne, tak ma až mrazí z toho, aký bol prefíkaný. Na univerzite o ňom študenti hovorili, že z neho vyžaruje zvláštna atmosféra. Že to bol čudák, ktorý sa nikam nehodil. Tak si tú identitu jednoducho ukradol. Vzal si tvár niekoho iného, vzal si život niekoho iného a nakoniec vzal ten môj. Uprostred toho najväčšieho teroru, keď sa všetko okolo mňa rúcalo, som dokázala urobiť niečo, čo nedokážu ani skúsení detektívy. To, že som poslala tú svoju polohu, hoci som vedela, že sa stane niečo zlé. Bojovala som, bránila som sa. Ale zároveň som myslela na to, aby pravda nezomrela spolu so mnou. Ten jeden malý odkaz v mobile bol môjim posledným svedectvom. Bol to signál pre moju rodinu. Tu som a on je za to zodpovedný. Mnohí hovoria, že to bol zločin z vášne. Že ma spútal, aby ma zlomil. Ale ja si myslím, že ma nezlomil. Čo si o tomto príbehu myslíte vy? Budem rada, keď sa o to podelíte v komentároch. A ak chcete vidieť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na nás nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu ďalšiemu. Volám sa Jasmine Pace a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.